náhleho úmrtia dočiat nevieme úplne presne, s čím je spojené, ale udáva sa, že väčšinou z polohu na brúšku v spánku a vieme nemu predísť tým, že vlastne používame ten apnea monitor, ktorý nám signalizuje a monitoruje dýchanie bábätka, tým pádom pri zastave dýchu začne pípať. Tým pádom to nie je ako nejaký strašiak u rodiča, by to nemalo byť vnímané ako strašujúce, ale práve že ako upozorňujúce, keď to dieťa môže mať nejaký vážny problém, ale musíme vlastne to bábätko najskôr pozrieť a vlastne bábätko rúžové, či nie je nejaké prešednuté a pozrieť sa na hrudníček, či sa dvíha, nedvíha, ak je bábätko rúžové a dýcha si, tak tým pádom ide o nejakú falošnú signalizáciu toho apnea monitoru, ale ak nie je rúžové a nedýcha si, tak v tom prípade musíme zasiahnuť a teda začať s resuscitáciou dieťaťa. Tam teda pozrieť, či náhodou nejako nezaspirovalo a teda začať tým úvodnými dýchmi.